Reforma súdnictva má byť jednou z najdôležitejších refóriem tejto vlády. Veď sa postupne hýbe, minulý týždeň justičnú reformu schválila aj vláda, ale i hneď po schválení sa koaliční partner vyjadrovali, že v tejto podobe táto reforma parlamentom neprejde. Nielen o týchto peripetiách sa budem rozprávať s ministerkou spravodlivosti Máriou Kolíkovo, Vítajte. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Tak, pani ministerka, najskôr si vyjasníme tú vec z minulotýždňového rokovania vlády. Viacerí vaši koaliční kolegovia vám vyčítali celkom vážnu vec. Šéf klubu Olano, pán Michal Šipoš, hovoril o tom, že ste si nesplnili domácu úlohu a ohrozili ste tým viac ako 500 miliónov z plánu obnovy. Aby diváci pochopili, mm -hmm. o čo išlo, tak jeden z tých hlavných milníkov plánu obnovy v tej justičnej reforme, jeden z hlavných cieľov, ktoré sa musia splniť mm -hmm. na to, aby tie peniaze natiekli na Slovensko, je reforma správnych súdov. A túto konkrétnu časť tej justičnej reformy ste na vláde minulý týždeň nepredložili. Mm -hmm. Predložili ste však reformu tzv. súdnej mapy. Vaši kolegovia to kritizovali ako nesplnenie si povinností, ohrozenia investície. Vy ste na to povedali, a ja zacitujem vás, že urobiť sústavu správnych súdov bez toho, aby sme vedeli, ako bude zorganizovaná sústava všeobecných prvostupňových a odvolacích súdov, nie je možné. Uh -huh. Takže musela som najskôr priniesť túto časť a keď ju schválime, môžeme sa baviť o tej druhej. Uh -huh. Za týmto zdôvodnením si stojíte, predpokladám. Za tým si stojím. Um, ono to súvisí vlastne aj s tým, že ten úplne prvý balík. Tá prvá verzia znamenala, že v jednom zákone bolo všetko. To veľká kritika, ktorá tu bola, súvisela aj s tým, že je to obrovská reforma a bolo by ju dobre trošku logicky kúskovať. Ja som preto vlastne potom vytvorila súbor zákonov, ktorý je, ktoré sa vlastne špecificky venujú jednotlivým častiam reformy. Preto keď sa rozprávame o prvostupňových súdoch, tak prvostupňové súdy sú v troch zákonoch, lebo je to Mestský súd Bratislava, Mestský súd Košice a potom ostatné okresné súdy v regiónoch a potom je to samostatný zákon, ktorý sa týka odvolacích súdov. A toto celé je vlastne teraz ten prvý balík, ktorý prešiel vládou. Správne súdy by mali vlastne nadvezovať na tú celú reformu a určite je dôležité, ako prejde tento balík, a aj zohľadnú na to, napríklad, kde budú sídla tých súdov, to je tiež dôležité vedieť, že vlastne aká tá celá súdna sústava bude vyzerať. Dobre, tomu sa dostanem, dovolte, aby som k tomu dal také otázky, ktoré sa vyplývajú. Že Jedna z tých vecí, ja som sa rozprával aj dnes s pánom Šipšom, aby mi vysvetlil, že ako to on vnímal. Mm -hmm. A on tvrdí, že on túto informáciu ani ďalší vaši koaliční partneri nemali. Oni nevedeli, že vy na tú vládu prídete iba s týmto jedným balíkom a tie správne súdy sa budú riešiť neskôr. Lebo však samozrejme aj v tých milníkoch je to jednoznačne napísané, že aj tie správne súdy spadajú do tej reformy, ktorá sa má prijať, aby sme dostali peniaze z plánu obnovy. Prečo ste dopredu nepovedali vašim kolegom? že tie správne súdy na vládu neprinesiete. Oni čakali, že tam prídete, všetky tie časti reformy mi predstavíte a bude sa rokovať, ako to bude konkrétne vyzerať. No, ono je to trošku zložitejšie, celé čo sa udialo. Dva mesiace tento prvý balík stál pred vládou. Pre mňa z nepochopiteľných dôvodov, pretože koaličné rokovania sa viedli, podľa mňa to bola jednoznačná vedomosť o tom, že ja som pripravená rokovať takisto, čo sa deje vlastne aj teraz, že nakoniec ten celý balík, ktorý tam stál pred vládou dva mesiace, prešiel teraz. A tak, ako to bolo aj predtým, že hm, myslím, každý vládny návrh, ktorý prejde vládou, ešte ďalej, prechádza ďalej rokovaním s poslancami, že tí prijímajú zákony a prechádza rokovanie s nimi. A tam sa samozrejme tiež príjmajú ďalšie pozmenujúce návrhy, čo sa nakoniec deje aj teraz. To znamená, ono paralelne, vlastne ja už keď som robila rozporové konania k súdnej mape, tak som sa stretávala aj s poslaneckými klubmi už vtedy. A vedela som, že potenciálne, čo môžu byť problémy a hľadala som k tomu riešenia. A na to, aby som práve splnila v plynulosti milníky k tomuto veľkému prvom balíku aj k druhému, tak som tento prvý balík na vládu doniesla pred dvoma mesiacmi. Ja som stihla už tú schôdzu predchádzajúcu, keby, bola, keby bol schválený vlastne ten materiál na vláde. Ten materiál na vláde nebol schválený s tým, že treba ďalej viesť koaličné rokovania, aby bolo zrejme, aké budú vlastne tie pozmenovacie návrhy v parlamente. Tie sa viedli, dva mesiace uplynuli Teraz prebehla vlastne, prebehol tento balík vládov. No a ten druhý, teraz v nadväznosti na to, vlastne, čo sa teraz dohodne v rámci na, na, koalícii, sa dobehne. Pretože správne súdy celé prebehli pripomienkovým konaním a čaká rozporové konanie. Ja ho budem mať teraz budúci týždeň, preto som aj teraz venovala množstvo energie tomu, aby som teda už vedela, že na čom sa budem vedieť dohodnúť s, s koaličnými poslancami, ako teda bude vyzerať tento prvý balík a dotiahla teda tú ostatnú reformu. Dobre, takže vy, vaši koaliční partneri mali vedieť, že teraz na vláde sa bude riešiť iba ten prvý balík, lebo ho mali k dispozícii už dva mesiace a vedeli, že toto je pripravené, čo najskôr potrebujete schváliť na vláde tak? Tak to vnímate? Uh, ja by som to videla takto, že tie milníky sú verejne známe a z tohto pohľadu uh, Akože neviem, že aké nedorozumenie som spôsobila, pretože bolo predsa jasné, že sú to dva balíky a prvý som doniesla pred dvoma mesiacmi. To znamená, že keď stál prvý, áno, logicky na to nadvezuje druhý. Takže ja som to komunikovala. A ja som sa vás opýtať, ako došli vaši koaliční partneri k dojmu? pre, pre ktorý použili aj tieto dosť tvrdé slova, ktoré som citoval, že ste si nesplnili domácu úlohu. Ako došli podľa vášho názoru, keď analizujete tú situáciu, k tomu dojmu, ano. že vy ste mali už na toto rokovanie vlády prísť s kompletnou reformou aj so správnymi súdmi? Treba povedať, že som nemala nejaký veľký priestor, aby som sa s nimi o tom rozprávala. Bolo mi to vytknuté na poslednej koaličnej rade, ktorá bola vlastne pred vládou a nebol na to veľký priestor, aby sme sa o tom rozprávali. Ja som potom mala stretnutie aj s pani Vašákovou ohľadom správnych súdov. Rozprávali sme sa o tom. Ja som aj jej predtým komunikovala, že sú to dva veľké balíky a je dôležité, aby na seba logicky nadvezovali. A, a, áno, ja rozumiem, že treba teraz vyrokovať a to je práca a, osobitne pre ňu a je to dôležité v rámci tých rokovaní, samozrejme aj ten výsledok. Ale ja som presvedčená, že takto logicky, keď sa to vysvetlí komisii, že veľká reforma, ktorá sa týka úplne všetkých súdov, všetkých prvostupňových súdov, odvolacích súdov, na ktoré nadvezuje potom blok správnych súdov, že to musí v nejaké logické nadväznosti ísť, a teraz vlastne, keď prebehne táto časť reformy v parlamentom, normálne v prvom čítaní, v druhom, tak to dobehne vlastne ten balík správnych Počkajte, súdov. som ani nevedel. Že dôsledkom tohto nedorozumenia ano? je to, že my musíme s Európskou komisiu ešte osobitne vyjednať, že potrebujeme nejaké predlženie tých termínov? Nie, takto. tak to je. Uh, no, ono to ani nie je tak, že predlženie termínov, ale uh, teraz my sa bavíme vlastne o tom, že prvá platba by mala byť požiadaná prvou platbou v apríli. O tú, o tú pol miliardu. Hej, tam sú milníky. A áno, je pravda, že sú tam aj správne súdy. Súčasne platí, že dva mesiaci tento prvý balík čakal na vlade. A súčasne platí, že keď teraz prejde vlastne tento prvý balík v rámci prvého, druhého čítania, správne súdy vedia dobehnúť tie, uh, tento prvý balík s tým, že v druhom treťom čítaní vlastne vedia byť schválené na aprílo majovej schôdzi. Takže ak tomu správne to, rozumiem, tak to je vlastne tak, že teraz že Európskej, musíme povedať. Nebude to schválené tak, ako sme pôvodne avizovali v celej komplexnosti aj so správnymi súdmi, ale, ale tie správne čase, súdy to dobehnú. Ale áno, dobehne to v čase, keď budeme žiadať o platbu. Hej, Takže ono. To a... úplne otázka k tejto technické veci. Vymešte teda ja to, osobne? že ste spravili akúkoľvek chybu v tom procese predpovej. No, v rámci toho, že som komunikoval, že sú to dva balíky a musia prejsť vlastne v logickej nadväznosti, tak nie. Ja si to neviem predstaviť, ako to urobiť inak, úprimne. Počkajte, až, to dá sa to urobiť inak, takže všetko dáte do jedného balíka v rámci tých aj správne súdy, aj tie všeobecné súdy, aj odvolacie súdy a diskutujete s vašimi kolegami, však vysvetlíte im to na seba. Na musíme takto nastaviť. To bolo aj to, Návrhu, aj to. takto to bolo v prvom návrhu pred rokom. Ale to bola hlavná výtka, že všetko nemá byť v jednom zákone. To znamená, ja som to rozkuskovala a dala som to do dvoch blokov. Ej, takže vlastne... A, akože Vy ste to úmyselne technicky rozdelili preto, Áno, lebo aj som od to vašich bol... kolegov ste mali výhradu, že to nemá všetko spolu aby som akože takto, ja to nechcem na nikoho zvalovať teraz, že by to bola výhrada z koalície, ale bola to výhrada aj z justície, že je potrebné to mať v nejaké logické nadväznosti tie bloky. Hej? To znamená, že proste áno, smerom k justícii je dôležité, aby tam bola nejaká logická postupnosť. Aby som vedela, a ako dopadne tento prvý blok a vedela dojednať druhý. Hej, ja budem mať teraz rozprové konania, to znamená, že je dobré, aby som v tých rozprových konaniach vedela povedať, ako dopadne táto prvá časť reformy a v nadväznosti na to sme sa bavili o sedelných súdoch pre, pre tie správne súdy. Proste takto je. Poďme k podstate tej reformy, lebo toto bola taká technicko-politická časť. Ale procesu úprimne, upríjmania. viete, ono je to tak, že uh, ja si myslím, že teraz uh, máme ideálny svet a potom je reálny svet. Reálny svet takéto veľkej reformy je, že uh, je, je dobré, keď uh, ten, pre koho ta, sa tá reforma robí tak je to robené aj s nejakou citlivosťou voči tomu sektoru. To nerobíme reformu pre reformu. Tu robíme reformy, ktoré majú byť aj prijaté tou spoločnosťou. To znamená, jednoznačne v rámci takejto obrovskej reformy je dôležité, aby to nejaká logická postupnosť a zrozumiteľnosť pre tú justíciu bola. Takže ja som presvedčená, že to bolo správne. Že to Myslíte bolo správne, si, že čaká? toto rozdelenie Aha? na tie dva balíky teda pomohlo to, celému tomu prostrediu, aby pochopilo podstatu tej reformy a formuloval svoje výhrady. To, ja to, to je ten efekt. Ja vám to, to poviem inak. Ja som mala z osudnej rady prvé uznesenie, ktorým žiadali, aby som stiahla celé správne súdy z legislatívneho procesu, kým prvý balík celý dobehne. A ja som potom mala s nimi aj ďalšie rokované, kde som vysvetľovala, že teda aj ja som pod nejakým časovým tlakom. Mala som opätovné rokovania k nimi a aj som robila osobitné ďalšie stretnutie s správnym súdom pre vlastne naozaj tú zrozumiteľnosť aj tejto časti reformy a jej nadväznosti na tú prvú. Ale bolo zrejme, že dotiahnuť vlastne ten druhý balík naozaj je na mieste potom, čo budem vedieť, kde skončia koaličné rokovania hodom prvého. Pani ja položím tú otázku takto. Nech sa páči. Lebo sa to týka aj reformy zdravotníctva a ďalších vecí, kde idú peniaze z plánu obnovy. Nemáte pocit, vy ako človek, ktorý veľmi dobre chápe, že aké dôležité priťahnutie tých peniazí na Slovensko z plánu obnovy, že niekedy dokonca tieto peniaze a urgentnosť tých milníkov, termínov je kontraproduktívna? Že keď chceme prijať tieto reformy, tak je to niekedy na úkor ich kvality, lebo chceme tie peniaze? A ja sa práve nechcem dostať, presne čo vy hovoríte, do tohto priestoru, keď by mali byť pre nás dôležitejšie peniaze ako reformy. Lebo to je podľa mňa jedno s druhým súvisí. A za my sme, to. si, no, my sme si sami napísali tie reformy z tohto pohľadu, akože v úvodzovkách, nie že ja, len Maria Kolíková, ale robila som ich s ohľadom na program vyhlásenie vlády a dohodu v koalícii. My správne súdy nemáme v program vyhlásení vlády, ale bolo zjavné z tých rokovaní v rámci koalície, je, že je tu záujem na tom, aby som dotiahla vlastne tú reformu v rámci správneho Ať súdnictva. Ste aj na... Do tej áno, tak som ich tam tam dala. Áno. Že tá debata vlastne, keď sa tvoril celý plán obnovy, bola o tom, aké reformy sme pripravení spraviť, to znamená, my sme si ich napísali, Ahoj. čo chceme spraviť. A následne... Ministerstvo, tak, v tomto no, uh, Dobre, áno. Však ja som za to zodpovedná v plnej miere za to berem zodpovednosť. A následne bolo rokovanie, že keď sme pripravení urobiť tieto reformy, aký je priestor na finančnú podporu. Akože to sa vlastne... Ta, bol takýto nejaký proces. A uh, nebol tam úplne na výber. Hej. Bol tam na výber v tom, že berá alebo neber, ale my sme si nadizajnovali, čo chceme spraviť. A keď toto chceme spraviť a v týchto časoch... Tak aký je tu, uh, aká je tu predstava z druhej strany, že môžeme mať podporu finančnú? Pre justíciu to znamenalo, že môžeme žiadať na digitalizáciu a na podporu uh, lepšieho prostredia, v čo ktorom čo sa vykonáva justícia. Áno. Uh, a to tiež nebolo, ja som dostala otázku, že mala som si pýtať z plánu obnovy odolnosti na lepšie odmenovanie zamestnancov. No, keby, sa, keby to bolo možné, ja si kľudne vypýtam, ale to možné nebolo. Takže bolo možná obnova hardvéru, tá je v plnosti vlastne zabezpečená a potom no, aj softvéru pre súdy, ktorí potrebujú nové programy, obchodný register, súdny manažment. A potom je to vlastne naozaj zlepšenie toho prostredia, kde sa tá justícia vykonáva. A tie milníky sme si my napísali. Ej, a ja som, mala, ja som bola v tom, keď sme ich písali že uh, splniť milníky, keď ja som vlastne dávala uh, teraz je to rok a pol dozadu, do legislatívneho procesu, vlastne ten celý prvý balík, že s takýmto odstupom, a ten milník je priateľný plus. Absolutne v pohode s absol niekoľkokrát. Ja, ja, som dávala, ja som išla druhýkrát už do legislatívneho procesu. A je pravdou, že do druhého legislatívneho procesu som išla preto, lebo som videla ten, ten veľký počet tých pripomienok a som si povedala, že dobre, je lepšie ísť ešte raz s materiálom do celého legislatívneho procesu a rozdeliť tú reformu naozaj na tie jednotlivé bloky. Lebo, a tu som to nepostavila tak, že musí prejsť celá, lebo je to v milníkoch. Hej. Tu som to postavila, že uvedomovala som si, že tak mám postavené milníky. Ale na druhej strane bolo zrejme, že každá tá a reforma si naozaj zaslúži veľmi dobrú debatu a citlivosť pre Pán ministerka, Z toho, čo Nech ste povedal, vyplýva, že ste nepočítali, že aj tá verejná diskusia, aj tie politické pripomienky, aj politický boj o konkrétnu formu tej reformy no, nepočítala bude som s tým, že dva až mesiace... taký dlhý, ako bol. Áno, keď dobre, keď to zúžim. Nepočítala som s tým, že dva mesiace bude čakať celý balík štyroch zákonov pred vládou. Áno, s týmto som nepočítala. To máte že, pravdu. Čo čakal? Keby to stručne poviete. A čo vaši kolegovia z to nečítajú? Nemajú na to čas? Nie je to pre nich prioritné? V čom bol problém? Uh... Toto sa neudialo ani pri optimalizácii siete nemocníc, kde boli naozaj obrovské rokovania po tom, čo materiál prišiel do parlamentu. Proste sa to neudialo. Takže pre mňa toto bolo nepochopiteľné. A... Nemáte na to doteraz odpoveď, že prečo to no, dva tak mesiace stálo a nikto tak s tým Tak sa, mám na to samozrejme nejakú odpoveď, čo, ale... Čo vaši kolegovia? Ja ja ale... Nepovažujem za dôležité vôbec komunikovať, ale to, čo chcem komunikovať je, uh, jednoznačne sa tu použil iný meter uh, na ďalší postup pre reformu justície, ako bol použitý predtým, či to bola reforma Národných parkov, alebo to bola reforma, ktorá súvisela s optimalizáciou no, Ale len, že podstatná otázka uh, pri tom, čo ste povedali, je, že buď tam je nejaký problém že neviem, s vašou osobou, s vašou politikou, alebo je problém so samotnou reformou, s podstatou veci, s, tým, s technickou stránkou tej reformy. Ako si to zdôvodňujete? Viete, ono je to tak, že uh, ja som ministerka, postavila som na stôl reformu, uh, robím na ne od roku 2016-2017 uh, v najlepšej viere, veľmi ambicióznu, uh, ktorá rátala aj s obrovskými ekonomickými efektami. Z tých ekonomických efektov som opustila, tá reforma, ktorú kladem na stôl, zohľadom aj na kompromisy, ktoré som urobila, stále spĺňa cieľe reformy, je veľmi dôležitá pre justíciu a robím všetko preto, aby som mu dojednala. To bola pekná diplomatická odpoveď na moju otázku, pani ministerka. Ale dobre, rešpektujem. Poďme ďalej, poďme k tej podstate, Nech aj k tým páči. veciam, ktoré boli kritizované. Veľmi krátko poprosím, ak sa nemýlim, aj tento týždeň ste mali nejaké stretnutie, kde ste snažili ano. rokovať o tých pripomienkach vašich koaličných partnerov. Na čo ste dostali? Jednak som mala stretnutie, ktoré som ponúkla všetkým poslancom, lebo som pochopila aj z vyjadrení, ktoré nakoniec boli aj na sociálnych statusoch priebežne, že veľké nedorozumenie, vlastne, kde sme sa posunuli v rámci koaličných rokovaní. A už v čase, vlastne, kedy materiál išiel na vládu, tak bol sumar pripomienok, ktoré boli dohodnuté s koaličnými partnermi, že budú zapracované v rámci pozmeňujúceho návrhu. A napriek tomu hovorili, že takéto podobe určite neprejde tá reforma. Takže no, tí poslanci si neprečítali tie pripomienky a nevedeli, že je dohodnuté, že to prejde Ja by som to ja by som tým povedal tým? povedala takto. Že mali pravdu, pretože vedeli, že už sme si dohodli viacere pripomienky, ktoré budú zapracované. Že mali pravdu v tom, v tom že v takej podobe to neprejde. Áno, to mali Ale vedeli pravdu. a to nepovedali, z vášho uhla pohľadu, ja mám zaužil, že tam dobrou... sú už dohodnuté tak. pripomienky. Tak? tak, A ja to nebudem komentovať, lebo mám záujem, aby som sa s koaličnými partnermi dohodla veľmi korektne ďalej. Dobre, tak povedala rokovali, by som skôr iné. Keď ste Skôr by som povedala iné. V čase, kedy prešiel materiál vládou, tak už bol vlastne dokument so sumarizáciou pripomienok, ktoré akceptujem. Jednoznačne vzájomne komunikovaný osobitne z jednou z najväčších koaličných strán. Bolo zrejme, ktoré z tých pripomienok som pripravená prijať. Bolo to aj na predchádzajúcej koaličnej rade. A teraz vlastne som rada, že v krátkom čase vlastne po prijati vládou je tak som mala stretnutie s každým poslancom, ktorý mal záujem prísť z koaličných na stretnutie so mňou, kde som vysvetlila, že aký je stav aj ohľadom a prijaté reformy vládou. A v ktorej časti ja som pripravená urobiť nejaké zmeny a prečo? A čo to znamená? No, ich odozva boláka. Prosím? Ich odozva bláka na toto. No, bolo to, hovorím, že bolo to informatívne stretnutie, okay. takže ja som im vysvetlila jednak v rámci prvostupňových súdov, že pre prvostupňové súdy je dôležitá reforma, ktorá sa týka všetkých troch zákonov. Mestský súd Bratislava, mestský súd Košice a rovnako ja som, aj celých... Áno, to no. bolo dôležité vysvetliť. Potom bolo dôležité vysvetliť, že áno, pre reformu je úplne kľúčové, aby boli zväčšené obvody. A či aj tie ďalšie štyri pracoviská... To nebudú Takže ja som tie konkrétnosti pomerne... Takže je podstatné to, že keď teda vy tvrdíte, že tie podstatné veci tí poslanci vedeli už v tej chvíli, už keď to prechádzalo vládou, už keď sa vyjadrovali do médií, že v takejto podobe to určite neprejde, tak o čom vlastne teraz s ním máte rokovať? Je to jasné, nie? Vy ste povedali, s týmito pripomienkami súhlasím, bude to, tá finálna podoba zákona bude aj s týmito pripomienkami. Tak o čom je teraz tá vecná debata s vašimi koaličnými partnermi? Viete povedať nejaký hlavný bod? Ja by som to povedal, stále Trošku by som to vaši... poviem aj diplomaticky. Samozrejme, že je to aj nejaké napätie nejaké miere v celej koalícii. Asi to trošku súvisí aj s mojou osobou, môže byť. A ja sa snažím veľmi vecne pristupovať ku každej by som požiadavke, ktorá je na mňa vznesená od kohokoľvek úprimne. A tu, je teraz dôležité samozrejme mať jasne na stole toto sú pripomienky, toto sú moje riešenia a toto teraz robím a môžem povedať aj ďakujem osobitne aj predsedovi poslaneckého klubu Michalovi Šipošovi, že sme mali klub s jeho, s jeho poslancami včera veľmi konstruktívnu debatu sme mali z toho vyvstala jedna, dve pripomienky, ktoré ja som pripravená zapracovať rovnako dnes sme ma, som mala stretnutie s poslancami strany za ľudí Rovnako tu vystali pripomienky, ktoré vlastne v nejakej miere už boli komunikované aj predtým, ja som na to mala nejaké riešenia. Ďalej sme sa o, tý, o tom rozprávali. Takže ono je to tak, že by som povedal, že kým asi každý z tých koaličných partnerov príde k záveru, že uh, tak je to, takto je to vyrokované, ďalej sa nedá ísť a sme s tým OK tak k tomu momentu sme ešte nedošli. Bez rokovania akoby neskončili. Neberiete no, ani, ani Lebo... za ľudí, ani Ola, neberiete, že tam to mám vybavené. Hej. Ešte to tam nie je. Bode. Tak akože môžem si to myslieť, ale kým mi to samozrejme no, oficiálne uh, v rámci aj koaličnej rady, aj tie strany nepovedia, tak to tak určite nie je. A kým ten materiál neprejde prvým, druhým, tretím čítaním, tak ako keby stále je to nejaká možnosť. Prepačte, ja teraz ale... zúžim no. celú, celú... Nech sa tú... Chcem sa vás opýtať teraz na to, že aj po tých pripomienkach, ktoré vy vnímate, ako by asi mal vyzerať ten finálny návrh, ktorý bude schválený parlamentom. Že skúste povedať aspoň takú jednu z tých hlavných vecí. Ja viem, že tam je veľa podstatných záležitostí, ale či viete v tejto chvíli povedať, že ako bude vyzerať tá súdna mapa počtom tých súdov, lebo tam pôvodný plán bol, že sa o 20 neviem koľko zníži počet tých súdov na nejakých 30 niekoľko. Budú tam tie tri hlavné obvody, kde budú tri hlavné odvolacie súdy, teda Žilina, Prešov, ak sa nemýlim, a Trnava. No, či viete teraz v tejto chvíli povedať, ako by mal ten finálny návrh, ktorý by mal prejsť národnou vyzerať z hľadiska tohto počtu súdov a rušenia súdov? Áno. Sú veci, ktoré sa v zásade nemenia od začiatku. A to je, že tie súdy sa spájajú. A e, toto je v podstate stále rovnaké. Ale rušia, rušia sa len 4 súdy, ak som to správne postrehol. Priamo no, sa rušia a te, len a 4 teraz, súdy. No, lebo to, to slovo rušia sa Uh, nie je vždy asi úplne zrozumiteľné, čo to znamená. Uh, ak sa vytvorí Mestský súd v Bratislave, Mestský súd v Košiciach, jednoznačne všetky súdy sa spájajú do jedného nového celku. Hej, tam, Toto je uh, vec, ktorá sa nemení od začiatku, na tom nie je žiadna zmena. Takto to je od počiatku navrhované. Súdy v týchto dvoch mestách, tak ano, myslíte? Áno, všetky hej. sa akoby do jednej inštitúcie. Ano, presne tak. Uh, tam nie je žiadna zmena, toto je kľúčová uh, jedna časť reformy v rámci, rámci prvostupňových súdov. Uh, pre Košice to znamená, že vlastne všetky súdy sú na tom istom pracovisku, kde boli, lebo už teraz sú v jednej budove. Pre Bratislavu to znamená, že sú na piatich miestach. E, ten návrh je, že začnú pracovať síce na piatich miestach, ale vlastne tie kolektívy budú pracovať ako jeden zväčšený kolektív. To znamená... Tomu, a tie ostatné, tie ostatné v tých regiónoch, to čo je rovnako to isté, lebo ja hovorím, že proste jedna vec, ktorá sa vôbec nemení, je, že potom spájame viaceré súdy spolu do jedného väčšieho bodu. To sa nemení. Tá debata, ktorá bola veľmi veľká, bola, koľko vlastne pracových sa na konca, konci dňa zruší. A ja som v tom prvom návrhu nepovedala, koľko sa ich zruší. Nechávala som to na posúdenie ministerky z, alebo ministra s predsedom súdu aj po vyhodnotení nejakého obdobia, koľko vlastne pracujúcich je potrebný. Výsledok je, že 4 súdy sa kompletne zrušia, no. tak? To, čo bolo, áno. Ten materiál, ktorý išiel na vládu, bol, že sa majú štyri súdy mimo Bratislavia Košic, a Košice. lebo v Bratislave a Košiciach fakticky, keď to zoberete, tak tam sa stále tie ostatné súdy rušia, lebo sa zlúčujú dokopy. Hej, tam tá zmena nie je. Keď toto zdôrazňujete, no. tak chcete povedať, že tá vaša reforma nie je až taká slabá oproti tomu, čo bolo navrhované predtým. Preto zdôrazňujete to, že sa áno. Tie ja by súdy, som to he. áno, ja by som to povedala takto, že... Uh, že... Obdobie, ktoré nastane od momentu, kedy bude platiť tá reforma, prvé dva alebo tri roky, je stále rovnaké, čo sa týka navrhovanej reformy e, prvej verzie alebo tejto verzie. Pretože vždy by tie pracoviska ostali na svojich miestach, všetky. A pracovali by e, vlastne to, čo sa zásadne zmení, je organizácia práce že tým, že máte malý súd, ktorý má 5-6 sudcov, spojí sa s ďalším súdom, 5-6 sudcov, s ďalším 5-6 sudcov, dokopy to dá zrazu sudcov, ktorí budú 30, je tak to takto zjednodušujem. A tých 30 ich dáte dokopy, spočítate, koľko dokopy tam chodí žalob v rodinných veciach, koľko tam chodí žalob v občianských veciach, v obchodných veciach a v trestných. A viete zrazu vytvoriť možnosť, aby ste mali sudcov, ktorí robia aj rodinné veci, lebo už tam ich chodí toľko. Že viete ich urobiť aspoň troch. To len ešte no. dovolte... a, teraz, a nechajte ich pracovať na tých pracoviskách. Ale finančne je to náročné, pretože udržiavať vlastne v chode tie tri pracoviská je akože na tom, preto hovorím, že tá reforma momentálne, tak ako je nastavená, nebude mať žiadny ekonomický efekt. Ostávajú všetky pracoviská, ale ten efekt tej špecializácie tam bude. Hej. Ten efekt, ktorý má dopad na tú rýchlosť toho konania, tam bude, lebo budú špecializovaní sudcovia. Z tohto pohľadu preto, aj väčší náhodný výber. Sa ozývali A... tie pripomienky, že rušíte súdy. Aby ste sa vyhli tejto kritike, že rušíte súdy, tak ste povedali, nie, zruším celkovo iba štyri súdy, ale množstvo tých súdov, tých menších, budú len pracoviská, takže v tom meste zostanú sudcovia, ktorí budú robiť svoju agendu, len sa budú, budú rozdelení na nejaké skupiny, ktoré budú robiť špeciálnu časť toho práve Hej trestnú občiansku a tú rodinu. Tak? No, toto je, áno, toto je to kľúčové, čo rozprávam. A vlastne ste chceli, aby boli aj v jednej budove, aby to robili v jednej... A čo bolo ekonomicky samozrejme výhodnejšie? Tak tá prvá verzia dávala možnosť v jednom momente rozhodnúť, že niektoré pracoviska sa zrušia. A nikdy nebolo povedané koľko. A samozrejme to bol obava, koľko sa ich vlastne na konci dňa zruší, lebo samozrejme že najväčší ekonomický efekt je, keby sa zrušili všetky okrem jedného v rámci toho obvodu, hej. Takže ten efekt bol obrovský. My sme napočítali, že keby sa toto stalo, že vlastne máme len 30 súdov na prvom stupni a len 3 súdy na odvolácom stupni, tak my ušetríme desiatky miliónov korún ročne. Roč, desiatky miliónov eur ročne. Znamenalo by to, že mám okamžite prostredky v rámci justície, ktorým môžem zvyšiť odmenovanie zamestnancov a navýšiť počet personál na súdoch. Ako to je obrovská čiastka pre justíciu. Výsledok a. tohto, čo teraz by malo prejsť Národnou radou, je teda veľmi podobný alebo rovnaký ako to, čo ste chceli dosiahnuť. Mimo tých ekonomických veci, že ušetríme peniaze, výsledok je rovnaký. Zrýchlenie súdnych konaní. Je rovnaký, len to nebude mať ekonomický efekt. No, to chcete dosiahnuť takým spôsobom, že sudcovia budú špecializovať na jednotlivé agendy a budú sa im v rámci väčšieho obvodu tá presne, agenda tak. rozdielovať presne podľa Špecializácie. Od toho ale nebudem rušiť prácoviská. Že áno, budú pojednávať rýchlejšie a kvalitnejšie, tak? Áno, ale ostane súca na svojom mieste so svojím zamestnancom na svojom mieste, budú mať inak organizovanú prácu, ale nebudem rušiť prácovicu. Dobre, pani kolegovia, tak toto je tomuto výsledok. To, toto je jednu... to, Nech sa to páči. sme úplne teraz vyjadrajte vaše reformy, rozprávam sa, sa o tom, že prečo to má dosiahnuť takýto cieľ a akým spôsobom. A k tomu je, dosť veľk sú veľké výhrady. Mnohí ľudia aj počas toho procesu príjmania tej vašej reformy a diskusie o nej hovorili, že to ten efekt, ktorý chcete týmto spôsobom dosiahnuť, nepriniesie. Napríklad, ja tu mám jeden z takých no povďte, odbornejších argumentov, páči, poďme. napríklad pán sudca ústavného súdu už momentálne predtým prievidzi pán Šorl spravil takú veľkú analýzu vo februári roku 2020, kde analyzoval tie špecializácie na rodinné právo. Lebo na Slovensku už funguje od niekoľko rokov, také v pilotne ešte, na niekoľkých súdoch, že rodinné právo rieši iba špecializovaná skupina sudcov na jednotlivom súde. Takže na neviem, 30 súdoch je skupinka sudcov špecializovaných na rodinné právo. Presne to, čo chcete teraz rozdeliť na celú Slovensku. Tú špecializáciu. Nechám vás dopovedať, no, lebo a... ten projekt vediem, takže som zvedavá, a... že, lebo nie je tiež pravda, že na 30... Nechám vás dohovoriť a ja vám potom no, určite poviem. Určite uznávate, dobre? že existuje niekoľko súdov, kde sa už špecializovaná agenda rodinného práva robí. Niekoľko nechám vás dohovoriť a ja potom poviem. No, dobre, lebo a... no, je, aj máte pravdu, aj nie. No? No, on, on ukazuje v tej svojej štúdii, ja som si čítal tú štúdiu pána a... Šarvá, on ukazuje, že, že táto špecializácia vôbec neznamená vždy to, že sa zrýchli to konanie. O kvalite sa dá rozprávať samozrejme, ale vôbec to neznamenalo, keď som porovnali tie súdy, kde boli tie špecializovaní sudcovia a kde neboli, že by sa to konanie zrýchlo práve naopak. A dá sa to vysvetliť viacerými vecami, že prečo to konanie trvalo dlhšie tam, kde boli tie špecializovaní sudcovia. Hej. O tom sa môžem baviť. Ale toto je jeden z tých protiargumentov, že chcem od vás vedieť, že na základe akej nejakej hĺbkovej analýzy alebo pozorovanej situácie alebo nejakých čísel alebo nejakého Zásadného overeného predpokladu vychádzate z toho, že keď špecializujete tých ľudí na tie mm -hmm. jednotlivé agendy, mm -hmm. tak sa to konanie naozaj zrýchli. Mm -hmm. Takto. Uh, táto celá reforma, ktorá je zameraná na špecializáciu, náhodný výber, je jedno z opatrení na to, aby sa konanie zrýchlilo. Je dôležité, samozrejme, ten efekt, aby sa čo najrychlejšie dostavili, je, aby došlo aj k zmene procesných predpisov, ktoré s tým súvisia. A... Uh, Nečítala som si túto štúdiu pána Šorla, ale poviem vám k tomu asi toľko. Teraz, keď si porovnávate aj Slovensko a jeho priemerku vlastne dĺžky konaní s ostatnými krajinami v rámci EÚ, my na tom nie sme zlé. Áno, v každom a, prípade ľudia by chceli, aby to bolo rýchlejšie a o to sa no snažíte aj v tej teda reforme. Ja sa nepoviem. My na tom nie sme zle. To, čo je problém, je, že máme naozaj dosť veľa reštančných vecí. A o tých rozprávame. A to sú tie problémy. To reštančné sú veci sú veci, ktoré sú viac ako dvojročné. Máme veci, ktoré sú aj viac ako 5 ročné, máme aj veci, ktoré sú viac ako 10 ročné. Toto je problém. Máme naozaj množstvo reštačných vecí. To znamená, my síce v priemere to vykazujeme v zásade dobre, ale ten systém nám bohužiaľ uh, vytvára aj uh, tieto reštačné veci. To znamená, on má viaceré nedostatky, že sa stane aj to vo veľkej miere. Že máme proste aj takéto dlhé prípady. Tie sa dejú práve preto. Respektíve aj preto, že tá organizácia nie je dobre nastavená. Že jednoducho na tých súdoch, osobitne na tých malých, máme situácie, že tých vecí je tam tak málo, ktoré nám prichádzajú napríklad v rámci agendy rodinného práva, že ten súd sa robí čas svojej kapacity rodinné právo a potom robí trestné. Nebo aj nám vypadne a kým príde ďalší súdca nám doplní vlastne ten malý súd pretože to prináša život či je to kariérny ráz alebo to môže byť dlhodobejšia PNK rodičovská, materská ale keď vám vypadne tak buď doplňa vlastne ten stav potom aj tejto agendy súdca ktorý tou sú agendou naozaj nemal nič spoločné a v nejakej miere ako keby sa čaká že bude doplnený ten súd a potom na tej agende začne robiť a vlastne toto doplňanie tých súdcov a zmena v tom konaní v, tom, v tej jednej veci a, vám spôsobuje preťahy. My sme analyzovali všetky veci, my, my si stiali všetky veci na Slovensku, ktoré boli viac ako 5 ročné. My robili analýzu, prečo vlastne dochádza k takýmto dlhým prieťahom. Jedna z, je, na prvom mieste bola zmena sudcu. To znamená, jedna z vecí, na ktorú sa zem, treba zamerať je aby v minimálnej miere dochádzalo k zmene sudcu. Len keď je to naozaj nevyhnutné, aby ten systém vlastne vám nevytváral takýto priestor na uh, takéto preťaj v konaní. A to vyriešite tým, že tých ľudí špecializujete do tých predtátových skupín? No a ja vám poviem, že vlastne uh, tá, preto tá reforma je zameraná na to, že jednak chceme, aby sudca bol špecializovaný a jednak chceme, aby v tom novom obvode boli najmenej traja. To znamená, keď vám jeden vypadne. Stále vám tam ostávajú dvaja v tej agende, ktorým môžete vlastne priebežne tie veci dávať. Dobra, povedali, vlastne ste dve veci, povedali ste no. veci, že keď ja tu operujem s tým, že nejaká analýza ukazuje, že tie konania v rodinnom práve trvali dlhšie na špe tých špecializovaných súdoch. To samozrejme nie je otázka rokov. Teraz hovorím skôr o mesiacoch. Že niekde to trvalo dva mesiace, niekde to trvalo 5 mesiacov. Vy ale, tá vaša ambícia hlavná je tie najväčšie meškania, ktoré trvajú už rok, dva roky, päť rokov, tak tie potrebujete zrychliť. To je tá pointa o povedali. A jedno aj druhé, akože samozrejme, ja si musím pozrieť tú analýzu, o ktorej rozprávate. Jednoznačne, ja mám závery, aj sme o tom verejne komunikovali, že tie súdy, na ktorom robíme teraz v rámci projektu ktorý zamerať na tú rodinoprávnu agendu, zamriavame sa tam vlastne na nové postupy uh, pri rozhodovaní rodinných veciach, tak máme naopak veľmi dobré výsledky, že oveľa rýchlejšie dochádza k rozhodnutiam vo veciach. Takže musíme si to asi konfrontovať, pretože ja mám z toho iné výsledky. A nie je pravdou, že na každom súde je možné, aby bola špecializácia na rodinoprávnu agendu. Práve preto tie súdy spájame, že to možné nie je. Protože to rovnako na odvolacích súdoch, že ja na odvolacích súdoch neviem vytvoriť ani dva odvolacie senáty, ktoré boli čisto rodinoprávne. Môžeme sa rozprávať o tom, že zružme náhodný výber. No ale potom to bude znamenať, že vlastne viete vopret, ktorému súdcovi no. vec prípadne. Ja som sa chcela a... len tejto jednej veci, že či naozaj vytvorenie tých špecializovaných pracovísk, kde budú špecializovaní sudcovia na jednu agendu zhromaždení a bude ich tam viac. Či to naozaj zrychli? Dobre, odpovedali ste. Tak ja, ja, tak ja sa vás opýtam normálne ako lajka. Ako myslíte si, že sudcovi, ktorý, ktorý nerobí len danú agendu, ale robí tri agendy naraz, že mu bude rovnako trvať rozhodovanie v tých veciach ako inému, ktorý robí len obchodnú agendu a dostáva len obchodné veci? Viete? Ja neviem, ale musíme sa na základe nejakých no. dát asi rozhodovať. Ja vám poviem, že v tom, mne to nie sú úvahy, no. ale v niečom proste je to veľmi jednoduchá Dáva to logiku, ale potrebujem to mať potvrdené no nejakými dobra, OK. Máme analýzu, prieskum so sudcami, ktorí e, ktorý sme robili v 2016, 2017, kde sami povedali, že chcú sa špecializovať. Chcú mať možnosť byť buď na trest, buď na civil, buď na obchod. Osobite tí, čo robia rodinnú agendu, chcú robiť len rodinnú agendu. Ja poznám stanovisko pána Šorla, ktorý nie je za to, aby sa sudcovia špecializovali na rodinoprávnu agendu. Proste to je jeho stanovisko. Ale ja som presvedčená, že na rodinnú agendu je dôležité, aby boli sudcovia špecializovaní. Dobre. Pani Kolková, poďme k druhej veci. A nakoniec je to aj program o vyhlásení vlády, že ten priestor chceme vytvoriť. Poradko, takže... poďme, poďme k druhej veci tejto reformy. Už dosť dlho sa rozprávame o tom, ale tejto sa ešte chcem dotknúť. Jedna z takých zásadných námietok, ktoré zaznievajú z rôznych kruhov, je, že problém je inde, ako, ako rieši táto reforma. Zacitujem pani Majerčíkovú, ktorá je predsednička Okresného súdu v Rožemberku, ktorá hovorí, že dôveryhodnosť súdnictva, výkon a kvalita, čo sú ciele, ktoré chcete dosiahnuť tú reformou, nezáleží od veľkosti súdnych obvodov. Je to všetko, citujem, v osobe toho, ktorého sudcu a jeho okolia. Teda aj to, ako rýchlo to robí ten sudca, nie je tým, že ako je špecializovaný, ale ak je poctivý, ak je pracovitý, ako vážne bere tú svoju robotu. A ja. dôvorej hodnosť závisí od toho, aký je čestný a tak ďalej. Neovplyvniteľný. Pokračujem v tom citáte. Pričom súčasná legislatíva, na ktorej ste sa vypodielali, nastavila dostatočné pravidlá na očistenie justície. Toto hovorí predsednička okresného súdu v Ružomberku. Uh -huh. no Dobre, je to jej názor, by ste povedali, že prečo si myslíte, že to je lepšie zmena tých súdnych obvodov. Ale tie osoby v tej justícii, a to sa vraciam k nekonečnej téme, ktorú aj my spolu vedieme už, už pár rokov, je, že ako zabezpečíte, aby v vedení tých súdov alebo v súdnictve vo všeobecnosti boli svedomitejší a hlavne čestnejší súdcovia. Hej, tak o, o tom sa už veľakrát rozprávali. Ale taký, takú jednu vec iba z toho vypichnem aj s viacerými ľuďmi, odborníkmi na justíciu z minulosti som sa rozprával, že aká je dôležitá osoba predsedu súdu. Hej, že ten, síce samozrejme oni si robia tú svoju agendu jednotliví sudcovia, ale predseda šéf toho súdu vie nastaviť kultúru toho súdu, čo je dôležitá vec. Keď je on čestný, keď toto vyžaduje, že takto by sme sa mali správať, tak to vie veľmi ovplyvniť tých, tých ľudí tam. Ale však tam sa menil aj proces menovania tých predsedov súdov. Toto už je nejak nastavené, ak sa nemýlim, za vás. Väčšinu tých predsedov súdov, dokonca ak sa nemýlim, ste inštalovali vy. Že, že, poznáte no, tých ľudí, nie, viete, nie je, to, nie je ľudia to pravda, pretože predtým, ako som prišla, tak minister Gál vymenoval asi 20 aj tých, ktoré podľa... No, ale množstvo z nich pen, ste no. menovali aj vy, je to pravda, nie? No, tak akože dobre, nejaký, sudcov, nejaký predsedovia súdov im zanikla funkcia, tak áno, je dobre, to dovolte, dokončím, zostručím tú otázku. <laughs> Na základe lebo... výsledku áno. výberovej komisie, takže... Áno, zmenil konanie. sa proces toho výberu predsedu, zmenil sa dokonca proces púšťania ľudí to do justície. To som ja nemenila teraz, dobre, Je to už niekoľkoročná vec, sa Áno. Zmenil sa aj proces toho, že kto sa môže do toho justičného systému celého dostať. Sú tam aj previerky a takéto veci, dobré veci, ktoré, ktoré už sú implementované. A moja otázka teda je, že ako táto celá vaša reforma, aký má táto reforma vplyv na to, že tie osoby, ktoré sú už vo vnútri toho justičného systému, sa budú spravať svedomitejšie, čestnejšie, tým pádom budú lepšie robiť aj svoju prácu a budú aj šíriť lepšiu povesť o justícii. Rozumiem. No, ja samozrejme nespochybňujem zo žiadnych krokov, ktoré sme ešte robili s Luciou Žitňanskou, preto aby justícia bola transparentná. Spravádzalo to heslo, otvorme všetko, čo sa dá v rámci justície a položme to na stôl. Veľmi transparentné sú výberové konania, či na predsedu súdu, či výber na sudcov. A boli to veľmi významné kroky, ktoré sme urobili a som rada, že to vidíme spoločne aj s pani predsedničkou Okresného súdu v Ružomberku. No a potom tu máme správu o justícii z roku 2016-2017, ktorú robila Komisia pre efektivnú justíciu pri Rade Európy, ktorá jednoznačne povedala, ak sa chceme posunúť ďalej v justícii na Slovensku, chceme, aby to bolo efektívnejšie, kvalitnejšie, treba sa zamerať na špecializáciu, treba sa pozrieť na organizáciu súdov a nasadiť opačný trend, ktorý sme robili v 90. rokoch, na rozdiel od ostatných krajín okolo kde sa zväčšovali obvody, my sme ich zmenšili. My sme proste v 90. rokoch z 30 súdov na prvostupňových urobili zrazu 54. Ten trend v iných krajinách bol úplne opačný. Zväčšovali sa obvody, aby umožnili špecializáciu. Takže ja sa vás opýtam ako proti ako chcete mi povedať, že ten trend v ostatných krajinách je mylný? Hej, to znamená, že len my sme išli tou správnou cestou a keď sme si dali vypracovať nezávisle, ktorou cestou by sme sa mali uberať, aby sme to zlepšili na Slovensku a tá odpoveď bola smerom k lepšej reorganizácii súdov a fakticky k zväčšovaniu tých obvodov. Takže aj tí sú mylní a ja keď hovorím, že je dobré, aby sa súdca venoval hlavnej agende a sudcovia sami to chcú, lebo to povedali sami, tak je to mylné a viem to dosiahnuť len tým, že zväčšujem tie obvody. Tak to je milné. Tak viete, uh, ja rozumiem, že ak niekto nechce zmeniť nič v justícii, tak tvrdí, že všetko je v poriadku. A uh, každá reforma boli keď som mala stretnutie s predsedom Mestského súdu v Paríži, ktorý bol pri reforme justície vo Francúzsku, tak mi hovoril, pani ministerka, len odvahu a vydržať. Všetci budú Očkáte, proti vám. Počkajte, to, to, sú také, toto sú také štátnické reči. Ja viem, že za nimi stojíte a, do toho vkladáte celú váhu vašej osobnosti. Ja to ale, poviem inak keď ešte. Ja to to asi súdu, ona nepovie, že odmietam reformu. Ona len hovorí, že táto konkrétna reforma nevyrieši hlavný problém slovenskej justície. Ani rýchlo skonaní dokonca a už vôbec nie tu svedomitosť, čestnosť tých ľudí, ktoré tam budú. Ja nehovorím, že táto zmena je jediná. Však ja súčasne som spustila novelu civilného sporového poriadku. Robím ďalšie zmeny ktoré súviseli aj nakoniec so súdnou radou, e, zmenami, ktoré súviseli aj s so overovaním tzv. sudcovskej spôsobilosti sudcov. Takže akože myslím si, že je zrejme, že tá cesta aj zo strany ministerstva ide po viacerých linkách. No a potom mám zájom na tom, ako keď e, máte bolavý zub, idete za stomatologom, aby keď máte rodinu vec, tak vám ju rodiny sudca. Aby keď ste obžalovaní stresného činu, aby to robil len sudca, ktorý robí trestné veci. Aby bol reálny náhodný výber, a nie z dvoch, ale áno, myslím si, že je správne z lebo keď jeden vypadne, aby tam stále mal kto zastúpiť a pokračovať ďalej, aby žiadne prieťahy neboli. Takže vy nesúhlasíte s tou premisou, ktorá tu už odznela, že tá, aj tá rýchlosť, aj tá kvalita rozhodovania nie je primárne o tom, že tých ľudí dáte do špecializovaných skupín, zmenšite, zväčšite obvody, ale je o tom konkrétnom človeku, o jeho osobnosti, o jeho poctivom prístupe k práce, o jeho charaktere. To nesúhlasíte s tou premisou. Ale to sa nedá takto povedať, že ja Ja samozrejme, že súhlasím s tým, že je kľúčové, čo za človeka je samotný súd. A samozrejme, že je to dôležité. Veď preto máme taký zložitý aj celý výberový proces o vstupe. Preto máme ďalšie overovanie podmienok, spôsobilosti danej osoby, keď má zájmo kariérny rást. Akože v tom máme absolútnu zhodu. Preto je veľmi dôležité, že sme teraz na novo postavili systém vyvodzovania disciplinárnej zodpovednosti a zriadili sme najvyšší správny súd. A že proste tie, tie, podmienky, ktoré sú kladené na sudcu, je dôležité, aby boli naplnené a ten, kto sa im, kto sa im vymkol a nemení ich rešpektovať, aby bola čo najskôr vyvodená zodpovednosť. Na to máme zhodu. A určite môžem povedať aj to, že poznám množstvo súdcov, ktorých si veľmi vážim a som veľmi že sú v justícii. A, a, a to, čo chcem, je, aby každý súca v systéme mal dobré pracovné podmienky, bol dobrým a, v tej oblasti, ktorú robí a to sa nedá bez toho, aby takáto reforma sa urobila. Pani Kolíkova, kedy budeme, to je moja posledná otázka, máme ešte veľa ďalšie, ale už to nestíhneme. Kedy budeme vidieť, ak to teda prejde parlamentom, kedy budeme vedieť reálny efekt a ako ho budeme vedieť odmerať. Viete teraz dať verejný prísľub, lebo však vy, toto je vaša hlavná vec, ktorú, ktorú riešite Rieši ako ministerka spravodlnosti. No, Justičná reforma ale... aj minimálne z hľadiska aj predvolebných slubov aj toho vnímania ale je, verejnosti kluso, Je dôležitá, vec. samozrejme, je dôležitá. Tak keď prejde pani ministerka, tak kedy a ako konkrétne uvidíme jej efekt? Viete, to čo je nešťastné je, že reforma sa stále posúva a teraz je vlastne naplánované, že k tomu zlúčeniu má dôjsť 1. januára 2023. Myslím, že každému je zrejme, že proste je to nejaký proces implementácie. Takže ja by som bola rada, keby od 1. januára 2023 každý, kto sa obráti osobitne na tie už bývalé malé súdy, Uh, videl hneď efekt v tom, že uh, dostane sudcu, ktorý sa venuje vlastne len tej agende, v ktorej tu veci má a bude to vidieť či už uh, uh, zohľadom na ten uh, spôsob vedenia pojednávania alebo rýchlosť, v ktorej dostane rozhodnutie vo veci samej. Ako to je samozrejme ten cieľ. Hej. A to, že vy vytvoríte ten priestor na to, aby ten sudca robil iba tú jednu agendu, tak je predpoklad, že tú vec vybaví rýchlejšie a kvalitne. Akože takto postavené samozrejme je. A teraz vy, keď odo mňa chcete, aby ja som vám povedala, že priemerka všetkých konaní sa ukáže, že o mesiac kračia, no tak to sa nemôže ukázať už preto, pretože ak by, ako v týchto, by som povedal, v tých merateľných ukazovateľov, tá rýchlo sa nedá odmerať. Dá sa odmerať napríklad v tom, že koľko rozhodnutí uh, bude napríklad, ja neviem, bude menej odvolaní. Akože v tom by sme mohli nejak merať efektívnosť tejto reformy potenciálne v nejakom časom období, potom ako je zavedená. Ale merať ju napríklad do toho, že budeme mať kratšie konania, uh, tak sa to nedá preto, lebo keď ten systém dobre zafunguje, tak všetky tie reštančné veci, ktoré sú teda tie staré veci, ak sa začnú vybavovať, ak ten systém vlastne naozaj umožní, že tie veci budú vybavované, tak oni nám fakticky budú predlžovať tie celkové lehoty, v ktorých sa rozhoduje, lebo teraz sú odkladané. To znamená, keby sme ich vlastne rádovo hneď vedeli vybaviť v najbližších rokoch, tak fakticky tá priemerná dĺžka konaní sa nám predlží. Pretože do tej priemernej dĺžky konaní, ktorá sa priebežne vyhodnocuje aj medzinárodne, tak spadajú konania, ktoré sa rozhodli právoplatne v tom čase. Takže my teraz, keby sme vlastne rozhodli všetky tie staré veci, tak by nám to fakticky predlžilo tú priemernú dĺžku, pretože tie konania staré sú 5 aj 10 ročné a to nám vlastne kazí hej, ten celý priemer. Takže v týchto ukazovateľoch sa to nedá vidieť. Ale my sme nastavili a navrhli sme v ktorých sme to mohli vidieť. Môžeme sa pozrieť smerom k tomu, že ako sa nám podarilo tú špecializáciu naozaj vyriešiť v celosti na celom Slovensku. Môžeme sa pozrieť napríklad, že či sa nám znižil počet odvolaní. A cez toto merať. Hej? Keď už sa bavíme o tom, ako sa to dá hneď odmerať. No toto je, pani ministerka, veľmi komplikovaná téma. Keďže tá reforma sa ani nebude v prvých rokoch dať jednoznačne vidieť a cítiť asi na bežnému občanovi. Bude sa ale, dať určite cítiť, uh, jednoznačne, ak zavedieme čísla, to hneď neukážu. Hej, toho no, uh, no, ono čísla by to bolo ľahké. Uh, viem si predstaviť, že v tých číslach, napríklad, ktoré by súviseli s odvolaniami v rodinných veciach, v tých sa to dá merať. Hej. Ešte jedna. To znamená, že akože sú veci, ktoré sa merať dajú. určite, uh, viete, ono je to o tom, že v nejakej miere vlastne aj ten dopad, uh, aj tie reformy môže byť. Um, ohľadom vecí, ktoré proste budeme vedieť hneď v krátkosti potom vyhodnotiť. V nejakej miere ten rodinný efekt tam môže byť, pretože my teraz ten projekt, ktorý rozbiehame na všetkých, rodin, na všetkých súdoch, nie ich toľko, že 30, ale rozbiehame projekt e, rodinoprávny, tak ten cieľ je, aby do mesiaca s každým účastníkom, ktorý sa obrať vlastne v rodinných veciach na súd, tak bolo stretnutie a hľadalo sa riešenie aj mimo súdne, ktoré by potenciálne vlastne súd mohli iba potvrdiť. A máme v tom veľký úspech, ako napríklad v tejto ceste pri rozhodovaní osobitne vo veciach, kde sú deti. Tak. Takže je tam veľa, by som povedala, momentov, ktoré sa spájajú naraz. A keď tú špecializáciu vytvoríme pre tých sudcov, tak tie jednotlivé konania proste prebehnú rýchlejšie. Tak to proste bude. Posledná vec. Veľa ľudí, aj našich čitateľov, sa pozastavilo nad vašim návrhom novely trestného zákona, kde sa majú zaviesť, bol taký návrh aj nové skutkové podstaty, ktoré sa týkajú šírenia dezinformácií, nepravdivých informácií, ako nových trestných činov. Hmm. Bolo, vyvolalo to veľkú diskusiu veľa kritiky ohľadom slobody slova a tak ďalej. Po tom všetkom, čo ste doteraz k tomu napočúvali, tých pripomienok, výhrad nejak sa to vo vás posunulo? Celá táto vec? Uvažujete rovnako ako keď ste predložili tento návrh, alebo sa to nejak upravilo? Ja som presvedčená, že ten trestnoprávny priestor na vyvodzovanie zodpovednosti voči informáciám, ktoré sú nepravdivé, šíria sa úmyselne osobitne s majetkovým prospechom a opakovane, že tam by ten trestnoprávny rozmer mal byť. Som to o tom to, presvedčený. O to že hovoríte mal... už mesiac, tak sa mi no, Takže tak... tam sa to nezmenilo. Mal Nie, by to byť to trestný čin. Ale samozrejme, uh, to, čo chcem urobiť, je, že uh, chcem teraz urobiť okrúhly stôl, takú väčšiu debatu uh, k, k tejto právnej úprave. Uh, medzi tým budú prebiehať rozporové konania, takže ja určite budem aj o tých výsledkoch informovať na presadenie akékoľvek časti právnej úpravy, ktorá má byť aprobovaná, aprobovaná parlamentom, potrebujem 76 poslancov, takže e, takto to je, ale je, v tomto momente som presvedčená, že ten trestnoprávny rozmer by tam mal byť. Ministerstvo spravodlivosti Mária Políková, ďakujem pekne. Ja vám ďakujem za pozvanie.